Takže... Ty lietaš. Co? Ty lietaš. Čaute, ja som Server a ja vás vítam u ďalšieho videa, tentokrát som tu s Tombermonom. Au, a ty si stále zemi. Ok, dneska si zahrajeme Skyblock, takže už dnes začínam rúbať drevo. Ja si ešte vypnem chat, nebí ma. Bijem. Čmajs? Oh. Ok, ja rúbam drevo. A já tady mám asi tak miliardu bitpointů, protože mám minimapku, plus tu mini items a plus Optifine a máte aspoň miliardu bitpointů, protože jsme se tady ještě před tím natáčením pořád mordovali, že jo? Nie, ale sme do seba buchali a sme robili boje. Možno aj na konci natáčania si dáme nejaké boje. Ale ma nebyť. Počkej. Sapling. Zober sapling a nic s tým nerob, lebo ja ťa poznám. Já spadl. Jo, teď jsem fakt mám spadl. Ok, takže to tu na zatiaľ, tak máme toto. Tak a tak. Ok, teraz ešte tu máme zrobiť. Počkaj, dúfam, že nespadne. Depilovat. Ty vole. Počkaj, ja to zoberiem tak. Tak a tak. Potom to urobíme z koblu. Ty si jaký? Ty jsi umřel? Aspoň zober moje veci teraz. Kde seš? Ja som Aha, teraz... mám pro to špatnou strávu. No. Přežraň krumpáč. A to nevadí, hlavne, že mám lávu. Ty jsi měl lavu? Hej, ja som mal lávu u seba a skoro som ju stratil. Kvôli tebe. To mě baví. Skákať zo Skyblocku? Skákat do Voidu. Aha. Udělám to rychleji. Dobre, Takže máme tu na neobmedzený zdroj vody, plus kabel generátor a... Sapling! Ja ho mám. Sebral si ho. Tu ho máš. A s ním, alebo radšej ho dám do truhly, lebo ja ťa poznám. Alebo jeden sapling dáme tu na, aby vyrastol. Tak. A ja zrobím... Sapling. Vyrost, stromečku, vyrost. No, rýchlo vyrastni, lebo... Nechaj ten strom. Tak, okej. Tak jo, já se jdu dívat na slunce. Nejdeš, ideš kopať kobl. Tak, tu máš kobl. A choď kopať kobl. Au. Ja nie som kobl. Zna kobl. A jdem koblovat. Ok. A potom budeme robiť kamenné veci a tak ďalej. Ja tu zatiaľ urobím takú menšiu farmačku. Tak. Aha, tu je piesok. Tak. Tak, zoberiem piesok. Počkat, máš ještě nějaký dřevo? Drevo mám tu na... Nie, počkaj, ja tu mám v inventári. Prečo? Dobrý. Já bych si chtěl udělat nový krump. Aha. Lepší je. Tak, tu máš. Si urob z toho tyče. Tyčky! Ja tu už rovno urobím farmu na kaktus. Omega. Nie, mne spadol to ten piesok dolu. To je ešte taký piesok, no. Chvála. Tam je písek? Hej, je tu piesok, ešte jeden. A ten mi už nesmie spadnúť. Počkat, to by všechny spadly. Nie, mne všetko nespadlo. Ja to musím robiť tak. A tak. A na to dám kaktus. Ok, nech nám tu rastie kaktus. Ešte tu na Dole je bedrock. Ja viem. Tak, a nad tak. tím je ten, ne? Počkaj, ja si ešte zoberiem melón a...